Áno, máme prvého telefonujúceho. Nech sa páči, dobrý večer. Dobrý večer. Braňo! No! Serus! Serus! Ale Braňo Mojsej! Bráňo Mojsej tu osobne a tam kto? Tak nie, bo Braňo, teraz kúkam na televízor na neho. Teraz kúkaš na neho? To ty? Ja. Na veši. Tá tu som, nevidíš ma? A ty kde? Nevidím. Nevidíš me? Hej. No, tá ja som tu a ty tam. Som hodil euro do automatu, že dačo vyhrajem, nie? Bol by som že kúpil také toto, že meso, tadliky, kapustu, dačo zrobíš, alebo ja zrobím, no. Som hodil a nevyhral som veľa dálko, že nevyhral som nič, nehodil som ani veľa. Románko! Elka! Detičky krásne! Tu som, halo! Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Halo? Pretože to je jediný človek, ktorý myslí s penzistami úprimne. Prečo nám sľubuje? Pretože nás miluje. Ja som akože veľmi prekvapený, že ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých mladistvách, ako tento šloplak, takto môžem, nech mi to prepáči Jojka, aj naša Slovenská únia, ktorá je zabezpečená v takých organizáciách, čo sa týka, dávať mladistvo, ktorý šoferuje a začne si robiť, čo chce s ľuďmi, čo, a neviem čo. Však on mohol ľudí pozabíjať, nech sa nehnevá, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. A opakuj po mne, budem ti hovoriť mužstva z NHL a budeš opakovať po mne, hej? Ottawa Senators. Astatora. Výborne. Tampa Bay Lightning. Patali. Výborne. A Toronto Maple Leaf. Portori, hej? Prečo mi nadávaš? Na čo si tu? Áno, tak dobre, ja dám zápis a... Môj byt. Joj, to je tvoj byt. To je tvoj byt? Po dedovi. A prečo mi nadávaš? Čo? Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Čo? Zmizne už do piče odtiaľto. Mení ti Boha. Bratře, aby si bol šťastný, v pohode, aby sme veľa pili a robili kokotiny. Aby sme spadli na zem všetci dvaja. Láco, dobrá káva? Tak hovorím, mám 62 rokov, ešte som zoologickej kávu nepil. A dobrá je? Čo ja viem, keď som najebaný zase.